Čaute, tu sú Fišáci a vítame vás u 13. vlogu. Swag vlogu, máme okuliare. Swag. Momentálne sa nachádzame u môjho bratranca a troška je z nej vidno to, že to natočím zase tak. Čakajte, a toto zvihneme. Zdvihnúť som zase zabudol na to. Lebo jeden sa z toho dá natáčať, ale dva už čakšie. Ešte. No stačí. Teraz to je veľa. Počkaj, nižšie. Nie, tak. Dobrá, potom tak trošku. Tak bude to taký kratší vlog, keďže nemáme čo natáčať, keďže bude dneska Minecraft určite. Nie, nebude dneska, zajtra no, tak bude. Zajtra. Počkaj, pozajtra. Zajtra. Joj, no uvidíme. Zajtra, bude zajtra. Možno, že bude ešte aj vlog z bunkru, nie dneska, ale niekedy. No ale teraz už sme, viete, čo som vám hovorili v minulom vlogu, čo sme boli v tej garáži u suseda. No a tam sme šli potom, tam sme išli stavať ten bunker, tak sme začali a ešte sme ho nedokončili, je to strašne namáhavé. No, je to dosť, celé ruky máme poškrávané. Úplne. To nebude vidno na tom videu. Bo svieti tu slnko, preto máme aj taký swag brýle, sme si zobrali, viete. Čiže tak, no je ale to strašne zaujímavé okolia. Tu sme ešte nenatáčali. Je to tu strašne škaredé. Ako ste si mohli všimnúť, ďalšie vlogy sme tu dali vonkajšie už. Ste na stojene, čiže je to kvalitnejšie, jak tak držali v ruke mobil. Hej, to by sme museli držať. A má tam strome, nie? To by bolo dobre, nie? Bolo ohromné. A môžete tu počuť nejaké divné zvuky, máme poď ďalej. To susedia. To susedia, viete. Tam kosia a robia hlúposti. A potom tu nejaký pes a potom tam záce vydávajú zvuky, že a všetko zlé. Celé zlé. Celé zlé, no. Čiže bude to taký fakt, že krátky vlog, lebo nemáme žiadnu tému zatiaľ. Však aj minulý bol taký kratší, lebo zatiaľ nám nepíšete žiadne otázky, takže tak. My stále čakáme na otázky. Ale podľa mňa nám dosť zrastú odbery tým, keď natočíme Minecraft každému youtuberovi. Začne natáčať hry a potom hneď odbery hore, chápeš? Snáď hej, no. Chceme mať aspoň tých 50 odoberov. 100 miliónov! Ja, to by bolo hezky. Dobre, čiže to bude iba také krátke. To by sme si mohli kúpiť iPhone, ktorý natáča celý svet. Swag. Koľko to má minút? Ešte len 3? Čo? Hovorím, že sme mali natočiť radšej rýchlo vlog, lebo to fakt, že... Tak vidíte, to nejde. Ja to dám. Beyond Naga diamond in the sky. Aby nás bolo počuť, vieš. Či to je tak, ľudia? No, píšte fakt, prosím vás, do komentárov otázky, lebo nemáme čo robiť. Áno, nemáme čo robiť, takže... No a napíšte nám aj do komentárov, že aké hry by ste chceli ešte. No hej, presne, aké hry by ste chceli, lebo Minecraft... GTA 5 podľa mňa tam bude na 100%. Hej, to potom asi, ak kúpim si na PC, no tak potom... Tak to bude fakt iba také veľmi krátke. Toto drevo fajne vonia. Či? Spadí? Nie, dobré, ukočme. Dobre, takže to bude všetko z tohoto 13. vlogu a čaute! Dovidenia.